Švédska ideme. Celý video vidieť, do Švédska ideme. No. Dobre, idem na to. Nemu sa nič nestane. Ideme do Švédska. Do Štokholmu idem ja. A on ide do Foresmoru. Ty poješ do piče, ty kokot prijebaný. No, ty môžeš skákať. Si podrazil brata do piče dneska a ty to nevieš zabudnúť. Ešte vydrž. Boha! Blázen! Koko, skoro si videokameru odrazal. Ešte už prestav si vypenazoval, tam môže stať, že sa to... No? A? Viem si predstaviť tvoju ryb natrhnutú, ty kokot. To si viem predstaviť na 100%. Tak, roztrháme tangáče. A že boli počúvať